ako by mohol vyzerať trojdňový full body split. Musíme sa ale vrátiť k tomu štvorňovému, aby sme pochopili, ako si vyskladať ten trojdňový. Pri štvorňovom tu máme v každom dni prioritné zameranie. To neznamená, že každý jeden deň ideš úplne ten istý tréning. Aj keď to možno z názvu môže tak znieť, že full body, tak teraz budem jednoducho robiť 4 krát do týždňa tie isté cviky na každú jednu partiu a budem mať full body. Lenže nie je to tak. Každý tréning je zameraný na full body, na celé telo, ale v každom tréningu sa prioritne zameriavaš na jednu z 4 najväčších svalových partí. To znamená, jeden tréning alebo prvý tréningový deň bude prioritne zameraný na hrudník, dáš si tam 3 cviky na hrudník a zvyšné cviky sú po jednom až po 2 z ostatných partí. Druhý deň bude zameraný na chrbát prioritne a znova ďalšie cviky na zvyšok tela. Tretí deň bude zameraný na ramena a zvyšné partie po 1 až 2 cviky. Štvrtý deň je zameraný prioritne na nohy, čiže tam budú logicky 3-4 cviky na nohy a zvyšok tela. Čiže keď vieme, že štvorňový tréningový split je robený tak, aby sme v každom dni prioritne precvičili jednu veľkú svalovú partiu, tak si môžeme všimnúť, že v jednom z tých dní je jedna menšia partia, ktorou sú ramená. Takže kľudne tvoj trojdňový tréningový plán by mohol pozostávať z toho, že sa zameriaš na tie 3 hlavné svalové partie, nohy, chrbát, hrudník a tie ramená si jednoducho rozložíš na niektorý z tých dní, že si namiesto 2 cvikov dáš 3 cviky na tie ramená. Takže v skratke, prvý tréningový deň ideš prioritne, povedzme, nohy, začneš od nôh a zvyšok tela. Druhý tréningový deň chrbát a zvyšok tela, tretí tréningový deň nohy a zvyšok tela. Samozrejme znova dôležitá vec, ktorú treba pripomenúť, kvalitná strava, dostatočný spánok, pretože bez toho to nejde. Nestačí len tvrdo trénovať. Pre ďalšie takéto tipy mi hoď follow. Díkes.